that you try to fill your insecurity through work. V takom zmysle, že sa snažíte naplniť túto svoju neistotu prácou. So dependency, whatever kind could be, is wrong. Teda závislosť, nech by bola akéhokoľvek druhu, je zlá. You see, at times, without becoming aware, also spiritual things can become a dependency. Niekedy, bez toho, aby sme si to uvedomili, aj duchovné veci sa môžu stať závislosťou. For example, Napríklad, many are addicted to a specific type of prayer. mnohí sú závislí, lpia na určitom type modlitby. So if they change, or somebody changes for them that style of prayer, they get confused. Ak niekto zmení ten štýl modlitby, ktorý sa modlil dovtedy, tak sú úplne zmetení. Many times a person is not able to participate to a mass in another church, if not only in the church that usually she goes to. Môže sa stať, že niektorý človek nie je schopný ísť na omšu v inom kostole, iba v tom kostole, na ktorý si navykol. You see, it is all lack of security. Toto všetko je nedostatok istoty. And many times also when we go to church, we go always to the same place, on the same bench, on the same side, because that is my security. A často sa stáva, že keď ideme do kostola, tak si sadáme na to isté miesto, do tej istej lavice, na tú istú stranu, pretože toto mi dáva istotu. Oh, that is not an addiction for sure. Samozrejme, to nie je závislosť, But just to give you an example, how many times without realizing it, we try to grip to something that makes me secure. Samozrejme to nie je závislosť, ale chcem vám poukázať iba na to, ako často sa pridržiavame určitých vecí, na ktoré sme si zvykli. Now we must be very careful about this dependency. Musíme byť veľmi opatrní, čo sa týka týchto závislostí. Why? Because precisely dependency doesn't permit me to put things in priority in my life. Prečo? Lebo závislosť mi nedovoluje, aby som dal veciam určitú prioritu, aby som postavil určitú hodnotu vecí. Often I begin to put things not in order in my life. Teda v mojom živote nekladiem veci do správneho poriadku. I begin to give more time to things that are less important and less time to things that are more important. Viac času venujem veciam, ktoré nie sú natoľko dôležité a menej času veciam, ktoré sú dôležité. Now, it is very important to keep in mind that Jesus accepts me as I am. Je veľmi dôležité si uvedomiť a pamätať, že Ježiš ma prijíma takého, aký som. But this doesn't mean that he wants me as I am. To však neznamená, že chce, aby som ostal taký, aký som. He accepts me as I am. Prijíma ma takého, aký som. He knows my weaknesses. Pozná moje slabosti. He knows my limitations. Pozná moju ohraničenosť. And he accepts me. A prijíma ma takého. Beautifully, when we see in the parable of the prodigal son, how the father embraces his son with his filthy dress. Nádherne to vidíme v podobenstve o márnotratnom synovi, kde otec objíma svojho syna v jeho špinavom rúchu. He didn't say to him, first go and change. Otec nepovedal synovi, najprv choď a zmeň sa. But he accepted him as he is. Ale prijal ho takého, aký bol. He embraced him
with his sin. Objal ho s jeho hriechom. But then he told him, now go and change. Ale potom mu povedal, teraz choď a zmeň sa. So being accepted by Jesus as we are, it doesn't mean that he wants me to remain as I am. Teda ak nás Ježiš prijíma takých, akí sme, to ešte neznamená, že chce, aby sme zostali takí, akí sme. A mother accepts her little boy as he is, dirty. Matka prijíma svojho syna takého, aký je, aj keď je špinavý. She doesn't say to her little boy, oh, I cannot accept you because you are dirty. Nehovorí svojmu synovi, nemôžem ťa prijať, pretože si špinavý. But then she doesn't want him to be like that. Ale samozrejme nechce, aby ostal taký. And on the contrary, she tries then to clean him. Naopak snaží sa ho umyť. So that is what God is doing with us. A to robí s nami aj Boh. Woman, I do not condemn you. Žena, ja ťa neodsudzujem. So that means, woman, I am not going to reject you. To znamená, žena, ja ťa nejdem odmietnúť. You remain for me what you was before. Ostávaš pre mňa to, čo si bola aj predtým. Go and sin no more. Ale choď a viac už nehreš. So here you can see how Jesus is doing a distinction. Tu vidíte, ako Ježiš robí výnimku. A distinction between the person and sin. Výnimku teda robí rozdiel medzi človekom a jeho hriechom. He is accepting perfectly the person, Dokonale prijíma človeka, but he is not accepting the action if the action is not the right action. ale neprijíma jeho skutok, ak tento skutok nie je dobrý. And because he loves me, he wants me to be changed. A práve preto, že ma miluje, chce, aby som sa zmenil. He wants me to be different. Chce, aby som bol iný. He wants that I take off from me what really is blocking me. Chce, aby som sa zbavil toho, čo ma blokuje. I like that story of Michelangelo. Veľmi sa mi páči príbeh o Michelangelovi. You know, Michelangelo was an Italian sculptor and painter, and he was a genius. Viete, že Michelangelo bol známy taliansky maliar a sochár a bol to génius. He is the one who painted the Sistine Chapel at the Vatican. Bol to ten maliar, ktorý vymaloval Sixtinskú kaplnku vo Vatikáne. And he is the one who left us so many beautiful sculptures. A je to ten, ktorý nám zanechal veľmi veľa nádherných sôch. Amongst them the Pietà at the Vatican. K nim patrí aj Pieta vo Vatikáne. The famous statue of David at the Museum of Florence. Známa socha Dávida vo Florencii. And the beautiful statue of Moses. A prekrásna socha Mojžiša. That is a part of a big monument, burial monument of the Pope Julius II. Ktorý je vlastne na náhrobnom kameni veľkého pápeža Juliusa II. And once a friend asked Michelangelo, but what is the secret for doing such beautiful, vivid, sculptured statues? A jedného dňa sa istý priateľ spýtal Michelangela, v čom spočíva to tajomstvo, že robíš také krásne, živé sochy. Michelangelo answered, a Michelangelo odpovedal, the secret lies in choosing the right marble stone for the statue. Tajomstvo spočíva v tom, že si vyberám správny mramor pre sochu. And in fact, Michelangelo passed hours and days
at the quarry of Carrara just to find the right marble. A naozaj Michelangelo trávil hodiny a dni v Carrére na mieste, kde bolo možné nájsť vhodný mramor. And finding the right quarry, find the right marble stone. A keď sa mu podarilo nájsť vhodný mramor, then answered Michelangelo to that friend, potom povedal Michelangelo svojmu priateľovi, I just fix my eyes on that stone. ja sa len zahľadím na tento kameň. And there in my stone I see my statue. A v tomto kameni už vidím svoju sochu. And what I have to do then is take off the extra marble that is surrounding the statue. A mojou jedinou úlohou je iba dať preč ten zbytočný mramor, ktorý zahaluje spomínanú sochu. And once all that extra marble is taken off, then the statue is freed from that marble stone. A ak je tento zbytočný mramor odstránený, tak socha, ktorá sa nachádza v tomto mramorovom balvane, je oslobodená. Now we are captured in a marble stone. Aj my sme, ako si nachádzame sa v takomto mramorovom balvane. And all we need is, sure with the power of the Holy Spirit, to take off that is blocking me to be a free person. A aj my, samozrejme, s pomocou Ducha Svätého sa potrebujeme zbaviť všetkého, čo nám bráni byť slobodnými ľuďmi. To take off bit by bit what was put through the years on that original painting. Je potrebné postupne sa zbaviť všetkého toho, čo je na nás ako keby nánosom a čo je zbytočné. And restore the original painting to its originality. A aby sme dosiahli ten originálny portrét, ktorý sme dostali. Now the last thing I want to say is this. A teraz posledná poznámka. God looks at my character and at my temperament. Boh sa pozerá na môj charakter a na môj temperament. And he changes, if I let him do it, all the weaknesses and all the limits in charisms. A mení všetky slabosti a všetky ohraničenosti, samozrejme, ak mu to dovolím, na charizmy. Now what does this mean? Čo to znamená? Let's take some examples from the Bible. Uveďme si príklad na základe Biblie. Look for example at Paul. Pozrite sa napríklad na Pavla. Looking at the character of Paul, keď sa pozeráme na Pavlovú povahu, na jeho charakter, well, his character was not really so beautiful. Tento charakter nebol veľmi pekný. Was a very angry person. Pavel bol veľmi hnevlivým človekom. Was very fanatic. Bol to fanatik. Was a fanatic Pharisee. Bol to fanatický farizej. Was very proud. Bol veľmi pyšný. And he was always craving for a career. A vždy mu išlo o kariéru. He was very organized. Bol veľmi organizovaný človek. And that came precisely from his Pharisaism. A toto práve vyplývalo z jeho farizejskosti. Now, what Jesus did was choosing him. Ale Ježiš si ho vyvolil. And changing that character into a charism. A zmenil jeho charakter na charizmu. When Paul became a disciple of Jesus, keď sa Pavol stal Ježišovým učeníkom, the traits of his character remained there. Jeho vlastnosti jeho charakteru ostali. He remained very strong character. Bol veľmi silným charakterom. Remained very
organized person, bol naďalej veľmi organizovaným človekom and that was necessary to found and to organize the new churches and the new communities. A to bolo veľmi dôležité pri organizovaní a pri zakladaní nových komunít a nových cirkevných spoločenstiev. Was a man who didn't live with compromises. Bol to človek, ktorý nepoznal kompromis. Look his fundamentalism when he was a Pharisee. Všimnime si jeho fundamentalizmus, keď bol farizejom. For example, he couldn't accept the attitude of Peter, who at one time was siding with Jews, at what time was siding with Gentiles. Nedokázal prijať Petrovu povahu, ktorý raz chcel vychádzať dobre s pohanmi a raz so Židmi. That was not his character. To nebola jeho povaha. His character was yes, yes, no, no. Jeho charakter spočíval v tom áno, áno, nie, nie. So you can see here Paul changed them. Ale tu sa stretávame s Pavlom, ktorý sa zmenil. It is not his character that is changed. Nezmenil sa jeho charakter, but all his weakness was changed now into a charism. Ale všetky jeho slabosti sa zmenili na charizmy. But this was only possible because he accepted Jesus as center of his life. Ale to bolo možné len tak, že prijal Ježiša za stredobod svojho života. Look at Peter. Pozrite sa na Petra. We find Peter weak in character. A vidíme, že Petrov charakter je slabý. It's the opposite of Paul. Je to opak Pavla. Peter was weak in character. Peter mal slabý charakter. And his weakness brought him, his lack of security, brought him always to want to become first. A jeho slabosť, jeho neistota spočívala v tom, alebo viedla ho k tomu, že chcel byť vo všetkom prvý. But that superiority complex, so to call it, in Peter, in reality, was the result of an inferiority complex. Ale táto slabosť u Petra bola vlastne dôsledkom jeho komplexu menejcennosti. Now, when Peter accepted Jesus as the center of his life, keď sa v Petrovom živote stal Ježiš stredobodom jeho života, and this was after sinning, after touching the depth of his weakness, a to bolo vtedy, keď sa dostal až na dno svojej slabosti, when in that moment he cried and he accepted Jesus as his savior, keď prepukol v pláč a keď prijal Ježiša ako svojho spasiteľa. Now after this conversion of Peter, po Petrovej konverzii, Jesus changed that weakness into a charism. Ježiš mení Petrovu slabosť na charizmu. You want to be first, Peter. Chceš byť prvý, Peter. You will be first. Budeš prvý. You will be first in faith. Budeš prvý vo viere. So that you could strengthen your brothers in faith. Aby si mohol posilňovať svojich bratov vo viere. You will be first in suffering. Ale budeš prvý aj v utrpení. Look at Mary of Magdala. Pozrite sa na Máriu z Magdaly. Mary of Magdala was a very passionate person. Mária z Magdaly bola veľmi vášnivá žena. A very sensual and lustful sexual person. Bola to veľmi zmyselná a žiadostivá žena. All the result because she was lacking love. A to v dôsledku toho, že jej chýbala láska. Then she found Jesus. Ale potom sa stretla s Ježišom. The one who could go to the root and fill her heart with love. S tým, ktorý objavil u nej koreň a ktorý dokázal naplniť jej srdce láskou. Not with the sexual, selfish love. Nie sexuálnou, egoistickou láskou. But with another type of love. Ale iným typom lásky. And now Mary of Magdala becomes the mystic. A z Márie z Magdaly sa stáva mystička. So her weakness is being changed into a charism. Teda jej slabosť sa zmenila na charizmu. Now for sure all of us are full of
weaknesses. Určite všetci sme plní slabostí. And if really we accept Jesus as center of our life, A ak sa z Ježiša stane stred nášho života, then in some way or in another, God can change that weakness into a charism. potom nejakým spôsobom Boh premieňa našu slabosť na charizmu. Only if we let Him do it. Samozrejme, ak mu to dovolíme. For example, a very frightened woman, Napríklad veľmi bojazlivá žena, God can change that fear into a motherly heart. a z tejto bojazlivej ženy jej strach môže Boh premeniť na materinské srdce. A motherly heart that could reach to many other people who are with the same problem and who need love and affection. A týmto materinským srdcom sa dokáže priblížiť k mnohým ľuďom, ktorí podobne ako ona potrebujú lásku a cit. Many times we meet stubborn persons. Veľmi často sa stretávame s tvrdohlavými ľuďmi. It is not easy to live with a stubborn person. Nie je ľahké žiť s tvrdohlavým človekom. And that is why it is very difficult to live with saint people, with holy people. A preto je veľmi ťažké žiť so svetcami, so svätými ľuďmi. Because holy people are very stubborn. Lebo svätí ľudia sú veľmi tvrdohlaví. But what happens is that God changes stubbornness in perseverance. Ale Boh dokáže, alebo Boh mení tvrdohlavosť na vytrvalosť. To begin something and continue it up to the end, you must be stubborn. Na to, aby sme dokázali niečo začať a v načatej veci aj pokračovať, na to potrebujeme tvrdohlavosť. To begin a journey, climbing the mountain, facing all problems, and continue to do it, to continue to go up, that needs stubbornness. Ak sa chceme vydať na cestu, ak na tejto ceste chceme vytrvať, ak chceme výjsť na vrch, ak tento vrch chceme dosiahnuť, to si vyžaduje tvrdohlavosť. What happens to us is that in spite of all the proposals we do, then when we come in front of a problem, we are crushed. Ale stáva sa, že napriek všetkým predsavzatiam, ktoré si dávame, ak sa dostaví určitý problém, tak vtedy zlyháme. And we stop. A zastavíme sa. We do not continue. Nepokračujeme. But the saint continues. Ale svetec, ten pokračuje. The saint is stubborn enough to persevere. Svetec je dosť tvrdohlavý na to, aby vytrval. And so you can see that God is changing something that is weak in strength. A tak vidíte, že Boh mení to, čo je slabé, na silu. It's changing our sins into charism. Mení naše hriechy na charizmy. Well, I think that now you have a bit of an idea what do I mean when I say that spiritual healing is not just asking forgiveness for our sins. Myslím, že teraz už trošku chápete to, že duchovné uzdravenie nespočíva v tom, že prosíme o odpustenie svojich hriechov. It means trying to touch the root of it. Ale ide o to, aby sme sa dotkli koreňa svojho hriechu. It means trying to get rid of dependencies that are blocking my life. To znamená, že sa treba zbaviť závislosti, ktoré blokujú môj život. Well, it means that I let God change my sin into a charism. To znamená, že dovolím Bohu, aby zmenil môj hriech na charizmu. Okay, we can stop here now. Teraz sa môžeme skončiť. And again during this day we are putting into the hands of Jesus all our weaknesses and all our limits.
A znova ako po ostatné dni aj dnes vložíme do Ježišových rúk všetky naše ohraničenosti a naše slabosti. But today we want to ask Jesus to make us find the root of my sin. Ale dnes chceme poprosiť Ježiša o to, aby nám pomohol nájsť koreň nášho hriechu. Why am I a jealous person? Prečo som závistlivý a žiarlivý? Why am I an angry person? Prečo som hnevlivý človek? Why am I a person with a very harsh heart? Prečo som človek, ktorý má tvrdé srdce? Why am I addicted to sexual sins? Prečo som taký závislivý od sexuálnych hriechov? What is causing my blaspheming? Prečo sa rúham? What is causing my being alcoholic? Čo je príčinou toho, že som alkoholik? Why am I so insecure? Prečo som taký neistý? Whence all this inferiority complex? Odkiaľ je môj komplex menícenosti? Why am I always panicking in life? Prečo panikárim v živote? My Lord, give me the light to find the root of my sin. Pane, daj mi svetlo, aby som objavil koreň svojho hriechu. Give me the light, my Lord. Daj mi to svetlo, môj Pane. Help me, my Lord. Help me to put my sin into your hands. Pomôž mi, môj Pane, pomôž mi vložiť svoj hriech do tvojich rúk. Help me, my Lord, to find the old man in me. Pomôž mi, Pane, zápasiť so starým človekom, ktorý je vo mne. So that the new man could emerge. Aby sa mohol objaviť, aby mohol žiť nový človek. Amen. Amen. Okay, now we spend some minutes in answering some questions. A teraz strávime čas tým, že dáme odpoveď na niektoré otázky. Prosím. Dobre. What does it mean? I'll give my sin to Jesus. Will he take it and not return it? Prvá otázka je, čo znamená, že odovzdám svoj hriech Ježišovi? Vezme si ho a viac ho nevráti? Giving my sin to Jesus, it means letting Jesus destroy the sin. Ak odovzdám svoj hriech Ježišovi, to znamená, že mu dovolím, aby ho zničil. In fact, we are attached to our sins. V skutočnosti sme pripútaní k svojim hriechom. It is not easy to detach myself from my sin. Nie je ľahké odpútať sa od môjho hriechu. Often I like it. Veľmi často sa mi môj hriech páči. I love it. Milujem ho. And I am not serious when I say to Jesus, forgive me. A nemyslím to vážne, keď hovorím Ježišovi, odpusť mi.
because I am not ready to get rid of it. Lebo nie som pripravený, nie som ochotný sa ho zbaviť. Now, if I say, my Lord, I am angry, Ak poviem, Pane, som nahnevaný, change me. zmeň ma. But my Lord, I know I cannot make it by myself. Ale, Pane, ja viem, že to nedokážem sám. So, I leave it into your hands. Preto ho dávam do tvojich rúk. Tell me what I should do about it. Povedz mi, čo s tým mám robiť. And I am ready to do it. A ja som ochotný to urobiť. And that means leaving it into his hands. To znamená položiť svoj hriech do jeho rúk. It means leaving into his hands the way I am going to fight it and the way I am going to win it. To znamená položiť mu do rúk aj ten spôsob, akým s ním môžem bojovať a ako môžem nad svojim hriechom zvíťaziť. Leaving my sin into the hands of Jesus, it doesn't mean stripping myself from responsibility. Ak odovzdám svoj hriech Ježišovi, to ešte neznamená, že sa zbavujem zodpovednosti. As if I sleep with the sin and then I wake up without it. Ako keby zaspávam s hriechom a zobudím sa bez neho. But it means asking him Ale to, give me the way how I fight it. ale to značí požiadať ho o to, akým spôsobom mám proti nemu bojovať. That means leaving it into his hands. To znamená odovzdať ho do jeho rúk. It means asking him to help me and to give me the guidance how I must fight it. To znamená prosiť ho, aby mi pomohol, aby ma viedol, akým spôsobom s ním mám bojovať. Druhá otázka je homosexualita choroba alebo zviazanosť zlým duchom? It's very difficult to answer very shortly about homosexuality. Je veľmi ťažké dať krátku odpoveď na problematiku homosexuality. First of all, homosexuals are all sons and daughters of God. V prvom rade treba povedať, že homosexuáli sú synovia a dcery Božie. He loves them the way he loves all other people. Boh ich miluje tak, ako miluje všetkých ostatných ľudí. And so we must accept homosexuals the way we accept any other person. A preto musíme prijať homosexuálov tak, ako prijímame každého iného človeka. Now, normally, homosexuality is or an illness or rather a consequence of of something coming also from childhood. Homosexualita za normálnych okolností je alebo choroba, alebo dôsledok niečoho, čo začalo v detstve. Today, homosexuality could be more spread. V súčasnosti je homosexualita rozšírenejšia. And the reason could be because today there is a gender brokenness in the family. A dôsledok môže spočívať v tom, že v rodine nastáva určitý taký zlom alebo nevykryštalizovanie pohlavia. In the family many times the motherly role is lacking. A v rodine veľmi často chýba úloha matky. In many the fatherly role is lacking. V mnohých rodinách chýba aj úloha otca. It's lacking not only because there is a separation, Chýba nielen preto, že tu prichádza k rozdeleniu, k rozvodu, but also because there is not a real education of how a mother must live her motherly role and the father must live his fatherly role. ale je to spôsobené aj tým, že ľudia nie sú vychovávaní alebo nie sú poučení o tom, akým spôsobom má žena prežívať svoju úlohu matky a ako chlapec, muž má prežívať úlohu otca. And this brings a big
confusion in the children. A toto spôsobuje v deťoch zmätok. In a sense that the child doesn't know really who is his mother, who is his father. Takže vlastne dieťa ako keby nevedelo, kto je jeho otec a kto je jeho matka. So there is a big psychological hurt and psychological disturbance in homosexuality. Teda u homosexuálov je veľká psychická rana a veľká psychická porucha. So I cannot say, at least in the majority of cases, that homosexuality is being the bondage of the devil. Teda nemôžem povedať, že vo väčšine prípadov by u homosexuáloch išlo o nejaké zviazanie od diabla. It is more a psychological problem. Je to viac psychologický problém. But, as we will say later on, Ale ako to povieme neskôr, one of the main attacks of the devil is finding our weak areas. ale jedným z najväčších útokov diabla, jeden najväčší útok diabla spočíva v tom, že sa snaží objaviť našu slabosť. And so for sure, homosexual, the devil attacks precisely in that area. A u homosexuála diabol útočí práve na túto oblasť. We are not saying that homosexuality is being caused by the devil. Nehovoríme to, že homosexualita je spôsobená diablom. But we are saying that once it is there, then the devil often directs its attack on it. Ale hovoríme to, že ak sa už u niekoho vyskytuje homosexualita, tak diabol zameriava svoje útoky práve na túto oblasť. And so I always suggest to homosexuals, A tak ja vždy radím homosexuálom, sure I am referring to homosexuals who really want to walk the journey of Jesus. samozrejme myslím tu na tých homosexuálov, ktorí sa naozaj chcú vydať na cestu s Ježišom. I always suggest an auto-exorcism Vždy im radím, aby konali autoexorcizmus. by ordering any evil spirit attacking homosexuality to leave. Tým, že rozkážu zlému duchu, ktorý útočí na oblasť homosexuality, aby odišiel. Because for sure the evil spirit will attack more there than in any other area in a homosexual person. Lebo samozrejme túto oblasť diabol bude viacej napádať práve u homosexuála. Je relatívne ľahké vrátiť sa k originalite, keď viem, čo bolo karikatúrované. Ale ako zistím, kým som mal alebo mala byť pôvodne? Ako zistím, kým ma Boh chcel pôvodne mať? Myslíš, že ako som mal vyzerať? Well, when God created us, we said He created a beautiful photo of us. Keď nás Boh stvoril, tak môžeme povedať, že vytvoril u nás peknú fotku. And this original photo of us is precisely His plan for us. A táto originálna fotka, to je vlastne jeho plán pre nás. Now God's plan for us is always the most beautiful plan He could have designed for every one of us. Boží plán, ktorý pre nás vytvoril Boh, je vždy ten najkrajší a najlepší plán, ktorý mohol pre nás naprojektovať. Now this plan unbinds itself bit by bit during the years. A tento plán sa postupne rozvíja v priebehu rokov. Imagine a carpet, a rolled carpet. Predstavte si zrolovaný koberec.
It unfolds itself bit by bit. Ako odkrývame, tak postupne odkrýva to, čo je v ňom. So we cannot know the whole plan of God for me from the beginning. Teda hneď od začiatku nemôžeme odhaliť, nemôžeme spoznať ten originálny plán, ktorý nám pripravil Boh. God will not unfold completely his plan at once. Boh nám hneď naraz neodhalí svoj plán. When he said to Moses, keď povedal Mojžišovi, let my people out, môj národ nech vyjde, Moses knew two things. Mojžiš vedel dve veci. That the people had to get out of Egypt. Vedel to, že je potrebné, aby sa ľudia dostali von z Egypta. And that they had to arrive to the promised land. A že majú sa dostať do zasľúbenej zeme. So he knew the beginning and the end of the plan. Teda poznal východisko a koniec tohto plánu. But he knew nothing about all the desert life. Ale nevedel nič o tom, čo ich čaká na púšti. He didn't know which route he had to take. Nevedel, akou cestou má ísť. He didn't know how many years they had to pass in the desert. Nevedel, koľko rokov strávia na púšti. He didn't know how he was going to solve the problem of food and water. Nevedel, ako bude riešiť problém jedla a vody. He knew nothing about it. Nič o tom nevedel. God said to him, Boh mu povedal, I will guide you. ja ťa budem viesť. During the night you will see a column of fire, follow it. V noci budeš vidieť ohnivý stĺp, ten nech ťa vedie. During the day you will see a big cloud, follow it. Cez deň budeš vidieť veľký oblak, nasleduj ho, choď za ním. And day by day Moses asked God, what should I do? A každý deň Mojžiš kládol Bohu otázku, čo mám robiť. So if we do it in this way, then we are living God's plan and our originality. Ak konáme aj my podobným spôsobom, tak prežívame, odhalujeme postupne Boží plán a jeho originalitu. Every time we are not obeying God, ak neposlúchame Boha, we are deviating from God's plan. tak odchádzame z Božích plánov. So disobedience to God in anything he doesn't like is going astray from his plan. Ak neposlúchame Boha, ak nerobíme to, čo nám naplánoval, to znamená, že sa púšťame cestou mimo jeho plánu. And every disobedience creates a caricature. A každá neposlušnosť spôsobuje karikatúru. Every obedience creates the original photo. A každá poslušnosť pomáha vytvárať tú originálnu fotku. So it all depends on obeying God. Teda všetko závisí od poslušnosti Bohu. In the circumstance I am living in. A v závislosti od situácií, od okolností, v ktorých žijem. But for sure you will not have a complete map of the plan that God had for you. Ale určite nedostanete do rúk detailnú mapu toho plánu, ktorý má pre vás Boh. Number 10. How to solve a relationship in a marriage in which one of the partners doesn't feel calling for marriage? Číslo 10, čiže ako riešiť vzťah v manželstve, v ktorom jeden z partnerov necíti povolanie pre manželstvo, v ktorom už ale žije. A kde tento partner nemá potrebu žiť aj sexuálne. Čo s tým? Marriage is between two. Manželstvo je medzi dvomi ľuďmi. And so I understand the difficulty of a person who is living with a partner who in reality doesn't believe in marriage.
A tak chápem ťažkosť človeka, ktorý žije v manželstve s partnerom, ktorý neverí v manželstvo. Living with a partner who doesn't neither believe in a sexual relationship as a sign of love. Ak má žiť v manželstve s niekým, kto nechápe sexuálny život ako znak. Sure, in this situation, one cannot live fully his marriage. Určite v takejto situácii človek nemôže naplno prežívať svoje manželstvo. But these are realities that we cannot change and that we must only accept. Ale toto sú skutočnosti, ktoré nemôžeme zmeniť, ktoré môžeme len prijať. There are many realities in life that we cannot change. Je mnoho skutočností v našom živote, ktoré nemôžeme zmeniť. And the reason is because it doesn't depend on me changing them, but it depends on the free will of the other person. A je to v dôsledku toho, že tá zmena situácie nezávisí odo mňa, ale závisí to od slobodnej vôle iného človeka. You cannot force another person to believe in something he doesn't believe in. Nemôžete nútiť iného človeka, aby veril v niečo, v čo neverí. Sure, a true marriage cannot miss the sexual relationship. Určite v pravom manželstve nemôže chýbať ani sexuálny vzťah. But if the other person, the other partner is in some way unhealthy, ale ak ten druhý partner je nejakým spôsobom nezdravý, unhealthy psychologically, nezdravý psychicky, unhealthy sexually, nezdravý po pohlavnej stránke, you can only accept that situation. túto situáciu môžete iba prijať. It is a suffering, Je to utrpenie, as we have to accept many other sufferings in life. ale vo svojom živote musíme prijať aj mnohé iné utrpenia. The suffering of a handicapped person Napríklad- in the family. Napríklad utrpenie handicapovaného človeka, ktorý žije v rodine. The reality of living with a financial problem. Alebo skutočnosť, že musíme žiť s finančnými problémami. The reality of not having a right job. Alebo skutočnosť, že nemáme dobré zamestnanie. Unfortunately, these are realities. Žiaľ, toto sú skutočnosti. Realities that we do not approve. Skutočnosti, s ktorými nesúhlasíme, And so, as much as we can, we try to change. ktoré neschvaľujeme, ale ak je to možné, tak nejakým spôsobom sa ich snažíme zmeniť. But often we cannot change them because they do not depend on us. Ale často ich zmeniť nemôžeme, nevieme, pretože nezávisia od nás. Sure, this married woman is suffering, Iste táto vydatá žena trpí and she must pray for her husband, a musí sa modliť za svojho manžela, for this lack of equilibrium in her husband. za tento nedostatok rovnováhy v jej manželovi. But then she must not panic in this situation. Ale nesmie táto situácia v nej vyvolávať paniku. Because when we get obsessed with a situation we cannot change, then we become ourselves psychologically disturbed. Lebo ak sme posadnutí do situáciou, ktorú nedokážeme zmeniť, tak aj my sa postupne stávame psychicky It's chorým. all a question of accepting realities that we cannot change. Tu vlastne ide o to, alebo jediným riešením je prijať situáciu, ktorú nedokážeme zmeniť. Je možné, že kliatba prechádza z pokolenia na pokolenie a keď áno, ako ju zastaviť? Well, I hope to find some time in expanding on this. Verím, že budeme mať čas na to, aby sme na túto tému hovorili obšírnejšie. But given that I cannot guarantee that I will find this time, Ale it's keďže- better to answer it. Ale keďže neviem zaručiť, že skutočne o tom budeme hovoriť, tak bude lepšie, keď na túto otázku odpoviem. Yes, a curse can pass
from one generation to the other. Áno, prekliatie môže prechádzať z jednej generácie na druhú. It is the problem of the family tree. Je to problém spojený s rodostromom. At times, for example, we had experiences of a mother who curses the womb of a daughter and of the other generations coming after. A môže to byť napríklad prípad matky, ktorá prekliala maternicu, lono svojej dcery a vlastne toto prekliatie prechádza potom do iných generácií. And through a prayer where we try to stop, or better to break that curse, then that curse is being broken and all its results. Pomocou modlitby je možné zničiť toto prekliatie alebo preťať ho a takýmto spôsobom ho zastaviť. All its consequences. A samozrejme aj dôsledky tohto prekliatia. Now, it's very important if you feel that there is a curse that you renounce to the curse in the name of Jesus. Ak cítite, že sa vás toto prekliatie týka, je veľmi dôležité, aby ste sa ho zriekli v Ježišovom mene. With a prayer somewhat like that. A táto modlitba by mohla byť takáto. My Lord, in your name, Môj Pane, v tvojom mene I renounce sa zriekam and I break a pretínam any curse každé prekliatie, coming from my family tree ktorá pochádza z môjho rodokmeňa, on me or my family. na mňa alebo na moju rodinu. So as you can see, the first part of the prayer is I renounce. Teda ako vidíte, prvá časť modlitby obsahuje slovo zriekam sa. I break Pretínam in the name of Jesus. a v Ježišovom mene. And you can do it because you are a baptized person. A môžete to urobiť preto, lebo ste pokrstení. So this is the first part. Teda toto je prvá časť. Second part. Druhá časť. Change every curse in blessing. Zmeniť každé prekliatie na požehnanie. So you are asking Jesus Teda prosíte Ježiša, to put the blessing instead of the curse. aby nahradil prekliatie požehnaním. That will be the second part. A to bude druhá časť. The third part. Tretia časť. I forgive those who cursed me or my family. Odpúšťam tým, ktorí prekliali mňa alebo moju rodinu. And bless them. A požehnávam ich. This is very important because Jesus said to us in Luke 6:27, Toto je veľmi dôležité, pretože Ježiš nám povedal u Lukáša 6:27, bless those who curse you. žehnajte tým, ktorí vás preklínajú. And the reason is very clear. A dôvod je veľmi jasný. Cursing is hating. Lebo prekliatie to je nenávisť. Blessing is loving. Požehnanie to je láska. So when you are blessing, you are covering yourself with love. Teda keď požehnávate, tak sa zahalujete do lásky. So any curse now cannot enter more in you. A preto vás nemôže zasiahnuť žiadna kliatba. Because you are covered. Lebo ste zahalení. If you are hating, Ak nenávidíte, then hatred can reach hatred. a nenávisť dokáže zasiahnuť nenávisť. If you are loving, Ak milujete, then hatred cannot reach love. tak nenávisť nedokáže premôcť lásku. And the fourth part of the prayer, A štvrtá časť modlitby. now you ask Jesus to consecrate your womb, to consecrate you, to consecrate your family. Prosíte Ježiša, aby on posvetil vaše lono, aby posvetil vás, aby posvetil vašu rodinu.
So if you can see the curse upon which it is cast, Ak vidíte kliatbu na niekom, na kom bola vyslovená, against the womb, against the business, against anything, then specify it. Môže to byť kliatba, ktorá bola zameraná na nejakú prácu alebo na nejakú činnosť. Otherwise you just say, my Lord, consecrate me and my family. I consecrate myself and my family to you. Tak môžete túto jednotlivú časť, alebo teda tú podrobnosť verbalizovať, ale ak to neviete, tak stačí povedať, požehnaj mňa a moju rodinu všeobecne. So these are the 4 parts of the prayer. Teda toto sú 4 časti, z ktorých táto modlitba pozostáva. First part of the prayer, renouncing and breaking in the name of Jesus. Prvá časť modlitby je zrieknutie a preťatie, prekliatia v Ježišovom mene. Secondly, druhá časť, change curse into blessing. zmeň prekliatie na požehnanie. Thirdly, tretia časť, bless those who cursed me. požehnať tých, ktorí ma prekliali. Fourthly, Po štvrté, consecrate my Lord, anoint me and my family. Pane, posväť a pomáž mňa a moju rodinu. In this way, we are breaking the curse that perhaps from generations is passing on me. Takýmto spôsobom sme schopní preťať to prekliatie, ktoré prechádza z generácie na generáciu až na mňa. Dobre, ďakujeme. Teraz by sme sa pomodlili Anjel Pána. Poprosíme niektorého kňaza. We tried to give some reflection on the spiritual healing this morning. Po úvahách o duchovnom uzdravení, ktoré sme mali dnes do obeda, I give some word this afternoon about another aspect of healing, and this is the liberative healing. dnes chcem hovoriť o ďalšom aspekte uzdravovania, a to je oslobodzujúce uzdravovanie. And that means that I have to deal a bit with the devil. A to značí, že sa budem musieť tak trocha zaoberať diablom. Well, I'm sure that one reflection is not enough about another vast subject. Viem, že jedna úvaha nie je dostatočne dosť na to, aby sme sa zaoberali ďalšou témou. But I try to give just the most essential things about this type of healing. Ale poviem niekoľko podstatných poznámok o tomto type uzdravovania. You know that whenever Jesus sent his apostles, he always used to tell them, go and evangelize, put hands on sick people. To viete, že keď Ježiš vysielal svojich učeníkov, tak im vždy hovorieval, choďte, evangelizujte, ohlasujte evangelium, kladte ruky na chorých ľudí and deliver them from evil spirits. a oslobodzujte ich od zlých duchov. So healing and deliverance go together hand in hand. Teda uzdravenie a oslobodzovanie idú ruka v ruke. Well, first of all, we are dealing with a defeated foe, a defeated enemy. Predovšetkým treba povedať, že máme dočinenia s porazeným nepriateľom. The battle is ours. Boj je náš, my sme ho vyhrali. Because Jesus defeated him on the cross. Lebo Ježiš porazil diabla na kríži. And it is very beautifully expressed in Colossians 2:15. A veľmi pekne je to vyjadrené v liste Kolosánom 2:15. Where Paul says that Jesus dragged all
powers and principalities behind him. Kde svätý Pavol hovorí, že Ježiš zvíťazil nad všetkými mocnosťami a silami. In a triumphant procession. A prešiel pred nimi v triumfálnom procese. Now what does that mean? Čo toto znamená? Well, Paul is taking the symbolism from the Roman culture. Pavol preberá tieto symboly z rímskej kultúry. In the Roman culture, whenever a Roman general used to defeat another king or another general, kedykoľvek rímsky generál zvíťazil nad iným generálom alebo nad nejakým kráľom, he then used to enter triumphantly Rome, triumfálne vstúpil do Ríma, dragging after his chariot the defeated general, a vliekol za svojím vozom porazeného nepriateľa, thus humiliating him in front of all. aby ho takýmto spôsobom pred všetkými ponížil. Now, Paul is saying, it is in this way that Jesus is humiliating the devil. Pavol hovorí, že nie týmto spôsobom ponížil Ježiš diabla. He is dragging these powers and these principalities, referring for sure to the infernal powers, Ale povedal, že vlečie za sebou, zvíťazil nad pekelnými mocnosťami, nad diablovou silou, humiliating them in front of all. a tieto pekelné mocnosti ponížil pred očami všetkých. So as you can see, we are dealing with a defeated enemy. Teda ako vidíte, máme dočinenia s porazeným nepriateľom. Yet although defeated, this enemy continues to battle against us. Ale aj keď je tento nepriateľ porazený, neprestáva proti nám bojovať. And this he is doing out of the big hatred he has for man. A bojuje proti nám z veľkej nenávisti, ktorou nenávidí človeka. Although he knows that he is defeated, he continues to fight. Hoci vie, že je porazený, neprestáva bojovať. He continues to try to weaken the kingdom of Jesus. Neprestáva oslabovať Ježišovo kráľovstvo. We are the kingdom of Jesus. My sme Ježišovo kráľovstvo. And he tries to take as many people, as many members as he could from this kingdom into his kingdom. A diabol sa snaží o to, aby čo najviac ľudí z Ježišovho kráľovstva prebral, poslal do svojho kráľovstva. Now how must we look at the devil? Akým spôsobom sa nám treba pozerať na diabla? We can say there are 5 categories Môžeme hovoriť o 5 kategóriách, of people looking differently at the devil. o 5 kategóriách ľudí, ktorí rôznym spôsobom vnímajú diabla. The first category is of those who just do not believe in the devil. Do prvej kategórie patria ľudia, ktorí v diabla neveria. They say that the devil is just an imagination of man. Hovoria, že diabol patrí do obrazotvornosti človeka. They say that the devil is just the personification of evil. Hovoria, že diabol je zosobnením, personifikáciou zla. And the personification of evil is something abstract, not something personal. A zosobnenie zla to je niečo abstraktné, to nie je niečo osobné. Unfortunately, we find professors of theology who teach this also in the theological courses. Žiaľ, mnohí teológovia
učia toto učenie aj na teologických kurzoch. Once Father Amort, who is a leading exorcist in Rome, had a meeting with John Paul II. Raz sa páter Amort, ktorý je popredným exorcistom v Ríme, stretol s Jánom Pavlom II. And Father Amort said to the Pope, "Well, Your Holiness, unfortunately, there are many who do not believe in the devil." A páter Amort povedal pápežovi, žiaľ, vaša svetosť, je mnoho takých, ktorí neveria v diabla. And the Pope answered to Father Amort, A pápež pátrovi Amortovi odpovedal, "Those who do not believe in the devil do not believe in the gospel." tí, ktorí neveria v diabla, neveria ani v evanjelium. And the reason is because the gospel is so clear about the devil. A pritom evanjelium veľmi jasne hovorí o diablovi. Well, we find in 1 John 3:8. V prvom liste svätého Jána 3:8 The reason why Jesus came on this earth is to defeat the devil. nachádzame dôvod, prečo Ježiš prišiel na túto zem, aby porazil diabla. This is scripture. Toto je písmo sväté. So if we doubt the existence of the devil, Teda ak pochybujeme o existencii diabla, we are putting in doubt the very mission of Jesus on earth. spochybňujeme Ježišovo poslanie na zemi. The very reason why Jesus came on this earth is to defeat the devil. Skutočný dôvod, pre ktorý Ježiš prišiel na túto zem, je ten, aby porazil diabla. A second category is of those who just ignore him. Do druhej kategórie patria ľudia, ktorí diabla ignorujú. So they do not say that the devil doesn't exist, Nehovoria, že diabol neexistuje, and deep down they believe that he exists. a hlboko vo svojom srdci veria, že existuje. But they say, after all, the centrality of the doctrine of theology is Jesus and not the devil. Ale hovoria, stredobodom učenia nie je diabol, ale Ježiš Kristus. So why bother about him? Teda prečo sa ním zaoberať? The only thing is to ignore him. Jediný postoj je to, že ho budeme ignorovať. Sure, the centrality is Jesus. Isté, stredobodom je Ježiš. And we must not give too much importance to the devil as if to put in a shadow Jesus. A ani my nesmieme veľkú váhu pripisovať diablovi a s tým zatieniť Ježiša. But this doesn't mean that we must ignore him. To však neznamená, že ho musíme ignorovať. That we must never speak about him. Že o ňom nikdy nebudeme hovoriť. Because in this way we are giving free hand to the devil to work without being disturbed. Lebo takýmto spôsobom dávame diablovi voľnú ruku, aby nerušene mohol pôsobiť. This is a position that the devil likes most. Toto je postoj, ktorý sa diablovi najviac páči. Because in this way he can work without any disturbance in his own way. Lebo takýmto spôsobom môže pôsobiť bez toho, aby bol vyrušovaný. Using all the tactic that he wants to deceive man. A môže využívať všetky možné taktiky na to, aby oklamal človeka. A third category is of those who see the devil everywhere. Do tretej kategórie patria ľudia, ktorí vidia diabla všade. So everything is being attributed to the devil. Teda všetko pripisujú diablovi. If we are organizing a seminar Ak organizujeme seminár and it's too hot, a je príliš teplo, immediately we say, oh, this is all the work of the devil. okamžite povieme, toto všetko je diablovo dielo. So everything comes from him.
Teda všetko pochádza od neho. Whether it is hot or whether it is cold, Či je teplo, či je zima, whether things go wrong in business, či sa nám nedarí v biznise, whether if I have a flu, či keď máme chrípku, everything comes from the devil. všetko je od diabla. And here I think that you are giving the devil too much importance. Ale myslím si, že v tomto prípade pripisujeme diablovi veľkú dôležitosť. Sure, I admit that the devil tries to put his finger everywhere. Iste pripúšťam, že diabol chce mať vo všetkom prsty. Mind you, the devil has no fingers. Ale samozrejme diabol nemá žiadne prsty. But he tries to get in continuously in everything. Ale snaží sa zamiešať sa do všetkého. But you must not attribute all to the devil. Ale my nesmieme všetko pripisovať diablovi. Because in that way, we are stripping ourselves from all responsibility. Lebo takýmto spôsobom zo seba sa zbavujeme každej zodpovednosti. As if we are responsible for nothing. Ako keby sme neboli zodpovední my za nič. Because all is flowing or from God or from the devil. Lebo všetko prichádza alebo od Boha, alebo od diabla. So we have nothing to do. Teda my za nič nemôžeme. Sure, that is not the right way how we look at things. Samozrejme, toto nie je správny spôsob vnímania vecí. Then there is a fourth situation. Potom je tu štvrtá situácia. And the fourth situation is about those who adore the devil. A v tomto prípade hovoríme o tých, ktorí sa diablovi kláňajú. And this is very, very serious. A to je veľmi vážna vec. We are dealing here with Satanism. V tejto situácii hovoríme o satanizme. People who have a grudge against the church or a grudge against God himself, and so they make Satan as the Lord of their lives. To sú ľudia, ktorí sú zaujatí voči Bohu, ktorí sú zaujatí voči cirkvi a z diabla robia svojho Boha. And in doing this, then they organize rituals in favor of the devil. A práve v dôsledku toho organizujú rôzne obrady, ktoré slúžia diablovi. And they obey the devil instead of obeying God. A namiesto toho, aby poslúchali Boha, poslúchajú diabla. This is the fourth category, Satanism. Toto je teda štvrtá kategória, satanizmus. The fifth category, hoping we are in this category, Piatá kategória, a verím, že my patríme do tejto kategórie, is of those who believe in the devil. Piatú kategóriu tvoria tí, ktorí veria v diabla, But they believe that the devil is already defeated. ale veria v to, že diabol je už porazený. And when we believe that, we get cautious because we know he is there. But on the other hand, we are not really afraid because we know that God is more powerful than him. Ak v to veríme, samozrejme uvedomujeme si to, že nie je natoľko silný, pretože vieme to, že Boh nad ním zvíťazil a že je mocnejší. Now keep in mind that the devil is very, very jealous for every one of us. Pamätajme si, že diabol nám všetkým veľmi závidí a je na nás žiarlivý. He is jealous for a very simple reason. Žiarli na nás z jednoduchého dôvodu. Because he looks at us Lebo sa na nás pozerá and he sees in us what once was his. a vidí v nás to, čím raz bol aj on. He can see that the glory, that the heritage that is ours now once was due to him. Lebo vidí, že sláva, ktorú máme my, dedičstvo, ktoré máme my, patrilo kedysi jemu. And that makes him
very jealous. A to v ňom vyvoláva žiarlivosť. And being jealous, he becomes a very revengeful spirit. A keďže je žiarlivý, je aj veľmi pomstychtivým duchom. Not only that, but he hates every one of us. No nie len to, okrem toho nás aj veľmi nenávidí, každého z nás. And it is very important to keep this in mind. A je veľmi dôležité si toto pamätať. He is hating me. On ma nenávidí. So that means that anything he is offering me is coming out of hatred. To značí, že čokoľvek mi ponúka, to všetko pochádza z nenávisti. It cannot come out of love. To nemôže to, čo mi ponúka, pochádzať z lásky. So I give you an example. Poviem vám príklad. Imagine that I need physical healing. Predstavte si, že potrebujem telesné uzdravenie. I turn to God. Obrátim sa na Boha. But it seems that God is not listening to me. Ale zdá sa, že ma Boh nepočuje. I turn to doctors. Obrátim sa na lekárov. But it seems there is no medicine. Doctors have no way how to heal me. Ale zdá sa, že nie je vhodného lieku, že lekári nemajú vhodnú metódu na to, aby ma uzdravili. Then I go to a magician, Potom idem k čarodejníkovi, to a psychotronic, k psychotronikovi and I ask this magician to heal me. a prosím tohto čarodejníka, aby ma uzdravil. Now I know that this magician is healing me not through his science, but is healing me through some power. Viem, že tento čarodejník ma neuzdraví svojou vedou, ale uzdraví ma pomocou nejakej moci, sily. But whence he is bringing this power? Ale odkiaľ berie túto silu? Who is giving him this power? Kto mu dáva túto silu? Not God. Nie Boh. If I go to Father Pio, I know that the power that Father Pio has is coming from God. Ak idem k otcovi Piovi, viem, že moc, ktorá pochádza od otca Pia, je od Boha. If I go to a psychotronic, I know that that power is not coming from God. Ak idem k psychotronikovi, viem, že moc, ktorú má, že nepochádza od Boha. And I get healed. A uzdravím sa. Now, I get healed to the power of an evil spirit. Uzdravím sa mocou zlého ducha. But an evil spirit cannot love me. Ale zlý duch ma nemôže milovať, Because an evil spirit is hatred. lebo zlý duch je nenávisť. So that means that that healing has a source that is evil. To znamená, že zdrojom tohto uzdravenia je zlo. And that one day that healing will turn against me. A jedného dňa sa toto uzdravenie obráti proti mne. It is the horse of Troy. Je to trojský kôň. It seems a gift, while behind that gift there is a deception. Zdá sa navonok, že je to dar, ale za týmto darom je podvod. So it's very important, if I receive something that seems good, but knowing that the source of it, the root of it is evil, Je I veľmi, do not need it. je veľmi dôležité vedieť, ak niečo navonok vyzerá dobré, ale ak zdroj tohoto navonok vyzerajúceho dobra je zlo, tak toto nepotrebujem. I do not need healings coming from the devil, Nepotrebujem uzdravenia, ktoré pochádzajú od diabla, because these are not true healings. lebo to nie sú pravé uzdravenia. See what happens when it is the devil who is offering healing. Všimnime si, čo sa deje, keď nám uzdravenie ponúka diabol. The devil has no interest in healing me. Diabol nemá žiaden záujem uzdraviť ma.
So, that physical healing after a while turns to be a psychological disturbance. Po čase sa toto telesné uzdravenie zmení na psychickú poruchu. So from the physical sphere passes